Čaute, takže ideme si urobiť taste test. Mám ostrihané vlasy. Nebola som kaderníčky, ale babka ma strihala, lebo ona je kaderníčka. Takže mám ich také krátke, nádherné sú. Sú také kučeravé. Nádherné. No, dobre. Takto. Takže sú extrém pekné. Páčia sa mi hrozne. A ideme sa robiť taste test. Lindt čokolády proste od Lindu a je to Dark Caramel Salt. Neviem. Takže musím to ochutnať. Dobre. Otvárame. Pekne vonia veľmi. No, takže ideme si ju otvoriť ako dubajskú čokoládu. Teraz ju rozporím dubajskú čokoládu, ja som ešte nejedla. Takže ohodnotiť aj. No dobre. Takto. Na to nedá znútra. Akože je to veľmi dobré, ale to karamel tam až tak necítiť, tým pádom tam ten karamel akože moc necítiť, ale na začiatku je veľmi dobrý. Ja milujem karamel, takže ona je vynikajúci, on sa tak nádherne sa rozpoluje na karamel s čokoládou.